Oh, Father, tell me, do we get what we deserve? Oh, we get what we deserve. And where down we go, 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 go. Oh, where down we go, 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 go. So where down we go, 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 go. Ja ťa tu vítam pri epizóde číslo 4. Momentálne sa nachádzam v Malej Fatre a dneska si spolu so mnou vybehneš na Veľký Rozsutec. Pôjdem odtiaľto na Podžiar, odtiaľ následne na Medzirozsudce a následne segmentom na samotný Veľký Rozsutec. Odtiaľto zbehnem dole do Synlovského sedla a trailing ukončím naspäť v Štefanovi. Keďže dneska to nebude žiadny prepal, tak idem úplne na ľahko. Beriem si so sebou vlastne len bežecký opasok, 2 geliky a jednu fľašku s vodou a intra-workout shakeom. Dokopy to mám nejakých 100-110 g sacharidov, takže predpokladám, že mi to bude stačiť. Dosť bolo kecania, idem sa nachystať a ide sa na to. Sranda sa môže začať. Kilometr za mnou obstáva už iba 14. Napriek tomu, že poslední dní je tu celkom sichravo, tak tá jeseň má svoje čaro, ale nabral úplne krásne farby jesenné. Väčšina ľudí chodí na Rozsutec cez modrú cestu, ale za mňa je o dosť krajšia cesta po zelenej značke. Sice človek tam nemá také exponované časti, ale za to je to pre mňa krajšia cesta. Keďže máme 35 minút za mnou, tak je na čase dať si gelik. Snažím sa tých každých 40 minút dávať. Záleží aj podľa terénu, ale dneska nie je dôvod čakať zbytočne dlho.
a 25 gramov sacharidu mám v sebe. Telefón ukazuje 54 minút, takže to nebude najlepší čas, aký som kedy vybehol, ale to nevadí. To jesenné počasie mi dáva zavrať, ale zem je úplne rozmočená a miestami sa nedalo vôbec bežať. Takže to ma trošku mrzí, lebo som myslel, že za tie 3 dní, čo bolo teraz celkom sucho, tak že sa tá pôda celkom vysuší a že sa bude bežať celkom dobre. Ale opak je pravdou. No a bohužiaľ musíme zobrať také podmienky, aké sú a nemôžem sa vyhovárať. Dám si teraz ešte jeden gelik a pauzu najbližšiu budem mať až hore na vrchole. Tak poďme na to. Ostáva mi už iba pár stovek metrov, ale ten segment od medzi Rozsudcov hore na Rozsudec je masakrálny. Najmä to prevýšenie. Rozsudec mám za sebou. Nakoniec sa mi podarilo vybehnúť za 1:39 a môžem povedať, že výzva sa ešte len začína, pretože som zbehol dole do Snielovského sedla a ako som predpokladal, tak celá cesta je úplne premočená a zatiaľ sa mi ešte nepodarilo behať, takže vidím to tak, že celú cestu budem dole iba šľapať a dávať pozor, aby som sa niekde nevysekol, lebo všade je samé blato, topánky mám úplne premočené, ale nevadí.